V súvislosti so zmenami a doplnkami 8. územného plánu hlavného mesta, ktoré minulý týždeň schválilo mestské zastupiteľstvo, hlavný architekt mesta Juraj Šujan ubezpečil, že všetky pozemky, ktorých sa zmena týka, majú aj v súčasnosti rozvojový charakter. Lokality, v ktorých budú môcť ponovom postaviť developeri viac bytov, ako im umožňuje územný plán a na oplátku dostane hlavné mesto v rámci projektov niekoľko bytov, sú v mestských častiach Dúbravka, Rača, Petržalka a Ružinov. Pri stavbe električkovej trate v Petržalke našli vedľa autobusovej zastávky Šintavská protitankovú stenu z druhej svetovej vojny. Hlavné mesto rozhodlo zachrániť pamätihodnosť formou jej presunu, ktorého termín ešte nie je známy. Aktuálne je stena obnažená a na základe zistenia rozmerov a po obliadke musí mesto vypracovať technologický postup, ktorý sa bude následne schvaľovať. Staré mesto schválilo minulý týždeň odzverenie niekoľkých spoluvlastníckých podielov hlavnému mestu. Magistrát tak bude môcť po rokoch mnohé nehnuteľnosti majetkovoprávne vysporiadať a zrekonštruovať. Časť majetku sa následne podľa podmienky vráti do správy starého mesta, ktoré tak získa nájomné byty pre učiteľov či sociálne nezabezpečené rodiny. Petržalka získala dotáciu z Fondu na podporu športu vo výške viac ako 1 milión eur na obnovu plavárne základnej školy Pán Kúchova. Samospráva sa bude na sanácii stavebných porúch a obnove plavárne finančne spolupodieľať sumou vyše 775 tisíc eur. Petržalka už obdobnú dotáciu v minulosti získala na výstavbu modernej multifunkčnej športovej haly v areáli školy. Ministerstvo životného prostredia má v prípade vrakunskej skládky vykonať všetky opatrenia nevyhnutné na dokončenie sanácie. Vyplýva to z informácie o aktuálnom stave tejto environmentálnej záťaže, ktorú zobrala vláda na vedomie. Do podzemných vôd unikajú zo skládky najmä pesticídy a herbicídy a kontaminačným mrakom je zasiahnutá Vrakuňa, Podunajské Biskupice a Ružinov. Múzeum mesta Bratislavy zreštaurovalo zástavu významného bratislavského cechu debnárov. Zástava z roku 1838 bola používaná pri cirkevných procesiách. Je zhotovená z hodvábneho damasku, do ktorého bol všitý obojstranne maľovaný obraz – olejomaľba na plátne od neznámeho školeného maliara. Ak máte chuť na cyklovýlet spojený s poznávaním nedávnej histórie Bratislavy, vydajte sa po stopách bývalých objektov pohraničiarov na bicykli. Podujatie Železná opona zo sedla bicykla organizuje Bratislavský samosprávny kraj a konať sa bude v nedeľu 9. júla. Štartuje sa o 10. hodine pod cyklomostom Slobody v Devínskej Novej Vsi a cieľ je pri cyklomoste Vysomarch.